Dobrý deň, volám sa Jakub z ASAP Translation, v súčasnosti už ASAP Multilingual Automation a vítajte na Lanzarote, najsevernejšom z Kanárskych ostrovov, kam sme pre vás prišli otestovať zariadenie, vreckový prekladač Fluent Talk od firmy TimeKettle so značením T1. Možno si poviete, prečo vreckový prekladač, prečo nie telefón. Samozrejme môžete používať aj vaše smartfóny, ale práve vám idem vysvetliť, prečo je mať dobre takýto hardwareový prekladač. Vidíte, že je naozaj vreckový, to znamená, že nemáte problém ho schovať hocikam, najlepšie teda do toho vrecka. A tieto tri veci sú asi najdôležitejšie, a to sú hardwareové tlačidlá. Hardwareové tlačidlá sú preto dôležité, pretože ich veľmi jednoducho nájdete, či svieti slnko, či je tma, proste okamžite to viete vypnúť, zapnúť, hneď používať okamžite. Máme tu, najskôr aby som vám teda predstavil, sú tu tri hardwareové tlačidlá, jedno je vypnúť, zapnúť, skôr teda vypnúť, pretože zapnúť stačí, keď stlačíte už priamo tlačidlá jednotlivých jazykov. Máte tu hlasitosť z druhej strany, je tu kamera na rozpoznávanie a automatický preklad textov a dokonca aj obrázkov. Máme tu dva mikrofóny z jednej z druhej strany, reproduktory a samozrejme nejakú obrazovku a remienok na nosenie. Zariadenie dokáže pracovať v niekoľkých režimoch. Prvý by som nazval režim vysielačky, kedy vy musíte stlačiť, máme tu dve tlačidlá, modré a červené, vy si nastavíte, ktorý jazyk je modrou farbou, ktorý je červenou a podľa toho, či vy rozprávate vy napríklad po slovensky modrým tlačidlom, tak musíte ho držať, čiže ako keď používate vysielačku. Keď červené mám teraz na španielčinu, keďže sme na Lanzarote, tak môžeme to hneď vyskúšať. Buenos días, ¿cómo dormiste? Dobré ráno, ako ste sa vyspali? Ďakujem za opýtanie, veľmi dobré, akurát vedľa mňa niekto silne chrápal. Gracias por preguntar. Muy bien, excepto que alguien a mi lado quería dejar de roncar. No, čiže to je prvá možnosť, prvý režim. Druhý režim je pripravený na dialog, čiže nazveme ho režim dialog, kedy zariadenie položíte na stôl a automaticky teda musíte ho položiť správnym smerom, to znamená na mňa, aby bola slovenčina, na trebárs recepčnú, aby bola španielčina a môžete vlastne rozprávať. Samozrejme, že je dôležité, aby ste sa neprekrikovali. To znamená, raz rozpráva jeden, raz rozpráva druhý, čiže nejaký manažment toho rozhovoru musí existovať. Ďalší režim je režim načúvania, ktorý môžete využiť pri briefingu, ak si objednáte nejakú lekciu kajaku, tak na začiatku vždy máte nejaký briefing, alebo v múzeu môžete počúvať výklad vášho sprievodcu. Takže ten funguje takým spôsobom, že si nastavíte jazyk, spustíte režim načúvania a na obrazovke vidíte kontinuálne, ako keby vlastne vám titulky nabiehajú. Je dobré si to trochu nacvičiť predtým, môžete to trebárs použiť aj pri televízii, no? Čiže ste v zahraničí, nerozumiete danému jazyku, chcete si pozrieť miestne správy, zapnem televízor, spustím a čítam si, o čom vlastne sa rozpráva v danej relácii. Ako som už spomenul, na zariadení sa nachádza aj kamera, čiže ďalší režim je okamžité čítanie textov, ktoré viete využiť pri rôznych informačných tabuliach, prečítanie trebárs nejakých nápisov v obchode, alebo menučka v reštaurácii, čiže čohokoľvek. Dokonca je tam aj akýsi preklad piktogramov, ano, čiže aj obrázky to vie preložiť v odzovkách. Takže odfotíte, prebehne OCR, čiže optické rozpoznanie, následný preklad. Zariadenie Fluent Talk od TimeKettle, to je jednotka, rozpoznáva alebo dokáže prekladať myslím, že viac ako 40 jazykov
a kombinácie medzi nimi. Je tam samozrejme aj slovenčina, čiže väčšina európskych jazykov. Keďže to pochádza z Ázie, takže veľmi silne sú tam podporované tieto azijské jazyky. Pracuje online. V rámci zakúpenia máte 2 roky internetového prístupu, čo má samozrejme svoju výhodu, ale aj svoju nevýhodu. Má tu niekoľko jazykových kombinácií, kde dokáže pracovať aj offline. Žiaľ, slovenčina tam zatiaľ nie je. Ale ak napríklad ovládate angličtinu a ste v zahraničí, napríklad v nejakej azijskej krajine, tak to krásne využijete s tou angličtinou. To znamená, nachádzate sa niekde v jaskyni alebo v horách, kde nechytáte internetový signál, takže prepnem do režimu offline a pokračujem teda trebárs v režime vietnamčina, angličtina. Kde môžem, alebo akým spôsobom môžem teda zariadenie využívať? V prvom rade je určené teda na dorozumievanie sa. Prišli sme sem preto, aby sme ho vyskúšali v reálnom živote, pretože je to absolútne rozdielna situácia, nechcem povedať, že stres, ale treba vyskúšať aj reakcie ľudí na ulici, recepčných, ľudí v obchodoch a tak ďalej. To všetko sme pre vás urobili. Ľudia to poznajú, nie je to veľmi rozšírené, ale poznajú to, reagujú na to úplne super. Takže tam nie je problém. No ale druhé využitie, ktoré je tiež, nechcem povedať, že ešte lepšie, ale je veľmi, veľmi, veľmi užitočné, je pri výučbe jazyka. No, ja sám sa teda učím španielčinu, som nejaký taký falošný začiatočník alebo mierne pokročil, niečo medzi tým. A jednoducho, kým si spomeniem na určité slovičko, tak môže byť problém, ano? Ale takto nie je žiadny problém. Mám nastavené na modrom slovenčinu, stačí stlačiť a povedať. Čerpacia stanica. Bumeo. Potraviny. Alimento. Cesta. Camino. Sopka, keďže sme na Lanzarote. Volcán ya que estamos en la isla de Lanzarote. Takže naozaj takýmto spôsobom sa to dá veľmi jednoducho využiť. Alebo počujem nejaké slovíčko v španielčine, stlačím zase červené a zistím, čo tým chceli povedať. Plusy a mínusy tohto zariadenia. Keďže sme ho vybrali, tak asi ho pokladáme za vhodné. Daná firma má niekoľko takýchto zariadení. Toto je vlastne určené pre turizmus a preto aj má svoje rozmery, hardwareové tlačidlá a tak ďalej. Potom majú ešte vlastne len earbuds, čiže slúchadlá, ktoré automaticky prekladajú. Tie sú určené trebárs na takú situáciu, ak celý deň s niekým komunikujete, ak babke napríklad prídu vnúčatá z Anglicka na návštevu, tak na to je to úplne výborné. No a ešte majú profesionálne zariadenie, ktoré by malo byť trebárs na každej recepcii hotelov alebo veľkých firiem, kde sa vlastne striedajú nejakí zahraniční návštevníci. No toto zariadenie vydrží, čo sa týka batérie. No, ja keď som ho používal celý deň, ale nehovorím, že som používal intenzívne celý deň, ale po každom dni som si pozrel tu na Lanzarote, koľko mi to spotrebovalo batérie, zhruba 20%. To znamená, pri intenzívnom využívaní vám to má vydržať, nechcem povedať musí, keby ste do toho rozprávali 24/7, tak to nevydrží, ale ten jeden bežný deň určite vydrží. Druhé, čo som spomínal, sú hardwareové tlačidlá. Po tretie, množstvo jazykov. Po štvrté, rozmery kompaktné, čiže naozaj ide vreckové zariadenie. Viditeľnosť displeja fajn. Čo sa týka reproduktorov, dostatočne nahlas. Čo sa týka mikrofónov, dostatočne citlivý mikrofón je. Dobre, poďme k nevýhodám. Spomenul som, nie je režim offline pre slovenčinu, samozrejme predpokladáme, že príde. Nie je lokalizácia používateľského rozhrania, nepotrebujete ho veľmi, ale ak by sme išli do detailov, áno, musíte vedieť si nastaviť základné veci. Čo sa týka kvality prekladu,
výrobca uvádza do 95% kvalita prekladu. A keďže sme profesionáli v oblasti jazykov, prekladov, tlmočenia, tak toto číslo musíte pokladať naozaj len za orientačné. Rozhodne to stačí na komunikáciu, čo sa týka turistického ruchu. Takže toho sa obávať nemusíte, ale pokladať to za nejaké ultimátne riešenie namiesto tlmočníka, tam asi to nie. Moje záverečné rozhodnutie alebo záverečný rezultát, áno, oplatí sa, je to užitočné zariadenie, vhodné trebárs ako kúpa niekomu, kto sa učí cudzie jazyky, niekto, kto veľa cestuje, alebo aj mame, otcovi, babke, detkovi, aby si cvičili mozog výučbou jazykov a podobne. Takže určite áno. Ak vás toto zariadenie zaujalo, viacej informácií nájdete na našej webovej stránke, nájdete tam aj kontakty, zariadenie si môžete u nás či už kúpiť alebo zapožičať. Takže tešíme sa na vaše otázky.